Ahoj všetkým, to som ja Michael a dneska som tu s drobným tutoriálom. V tomto tutoriáli vás naučím, ako vyupgradovať svoje headquarters, takže tie oddelenia, tie riaditeľstva určitých vecí. Proste v tejto hre napríklad ide hlavne o tento tradeport. Potrebujete mať tieto budovy. Toto sú vlastne trade headquarters, proste to vám pomáha vlastne obchodovať. Nájdete to tu na v tých profesiách a v každom máte jedno. Proste tu na máte tento Metals HQ headquarters, teda tu na máte Petroleum headquarters, tu na máte Trade headquarters, Electronics headquarters. Ja mám Electronicsy na maxime. Trade headquarters mám tiež na maxime, Petroleum mám iba s prvým upgradeom a toto Metals HQ mám tiež len s prvým upgradeom. A ja vás chcem naučiť, ako si to veľmi rýchlo vylevolovať. Čo na to budete potrebovať? Budete na to potrebovať nejakú tú železnicu, nemusíte ju mať ale. Budete na to potrebovať toto veľký tradeport. Čo robí tento veľký tradeport? V čom je zaujímavý? Oproti malému a veľkému tradeportu je rozdiel to miesto. Ako vidíte, toto je jeden ten storage lot, takže to miesto na ukladanie tých vecí, proste určitej tej suroviny, ktorú si vyberete. Ale každý z týchto trade lotov má 10 tisícovú kapacitu. Takže ako vidíte, tu mám 600 tón uhlia. Bežne by som tam bol schopný narvať možno 60 tón uhlia proste. Je to oveľa, oveľa väčšie proste než ten malý uni. A teraz, ako vlastne vylevelovať toto? Ja potrebujem vylevelovať tento Metals HQ. Čož je proste všetko, ja neviem, fáraním kovov proste, fáraním uhlia, všetkým týmto to vlastne zväčšujete. No. Ale táto hra není zas tak bystrá, takže čo ja som spravil bolo, že som vytvoril proste tento oný, takto som ho nechal naplniť a potom som len dal export. Ale to mi stačiť nebude, pretože to vám spraví iba 264 tisícový denný zisk. A na prvý upgrade ste potrebovali 150 tisícový tuším denný zisk, ale teraz potrebujem 700 tisícový denný zisk, takže som si vytvoril ešte jedno a to je celé plné metálu. A metál sa importuje za tú istú cenu, ako sa predáva, čo je najlepšie proste, lebo na tom nestrácate. Na hentom sme strácali, na hentom sme importovali za 9000 a predávali za 6000. Tak to budeme importovať a predávať všetko v pohode. A tým pádom vlastne len premeníte peniaze na chvíľku na tú surovinu, potom to použijete, proste predáte to zase, takže peniaze sa vám vrátia. Prídete len o tých 1300 za hodinu, proste čo to vám vlastne čo vám to vlastne funguje. A ako vidíte, už ideme dole, už sme išli dole o 20 tón proste. A ako vidíte, tu na už sme išli o 100 000 hore, pretože to predávame asi za 30 000 proste za tých 10 tón proste, plus sme predali niečo z tohoto, takže už to ide o 100 tácov proste. Takže už sa to predáva a už proste levelujeme ten upgrade. Dokonca my budeme schopní spraviť dokonca aj ten druhý upgrade rovno z tohoto. Wow, videli ste ten výskok proste a to sme predali len trošku toho, takže som to absolútne zbytočne prehnal tým, že som ich nakúpil tu na toľko. Proste sme predali iba 150 tón zatiaľ proste toho metálu a pozrite, ako sme tu vyskočili proste. Takže teraz mi to spraví upgrade hneď pri najbližšom refreshi. Ako vidíte, už sme veľmi, veľmi blízučko. Ups, takto. Takže proste takto sa dá všetko vylevelovať. Dokonca ja tu mám Petroleum Headquarters, ktoré tiež rovnakým spôsobom budem zlepšovať. Budem len nakupovať a predávať benzín, alebo ropu, alebo proste nejakú tú rafinovanú vec. Proste čo je drahšie, to je lepšie väčšinou. Proste a hlavne pozerajte na tie nákupné a predajné ceny, proste aby ste neprerábali. Lebo ako vidíte, proste keď si tu nás manažujem tie ceny, nákup 6, aj predaj 6. Tak som sa asi mýlil. Fuck me. Takže ako vidíte, proste my sme len tak proste 6 tisíc pod tým. Za chvíľočku tých 6 tisíc určite dostaneme, už by sme ich mohli konečne dostať, už ma to štve. No, upgrade available, takže dostali sme upgrade, môžeme to upgrade, no už sa nám to pekne upgradelo. A ideme po ten posledný, na ktoré potrebujeme 2 milióny a to by sme mohli byť schopní ešte dneska spraviť, pretože máme stále strašne množstvo tých surovín. A takto sa upgradujú veci vlastne v SimCity. Ste to schopní spraviť s benzínom, proste len na benzín budete potrebovať takéto niečo. Budete potrebovať vlastne importovať, ja neviem, tento crude oil, alebo by ste mohli vlastne importovať niečo iné, proste niečo oveľa väčšie. My si zbúrame jeden tento lot a pozrieme sa, čo by ste takého mohli importovať. Takže ako vidíte, máte tu cold storage lot, máte tu shipping warehouse, nie všetky máte otvorené, ja ich mám otvorené vďaka tomu, že mám iné upgrady zase z iných vecí, ale myslím, že tie základné suroviny vám dovolí upgradovať, lebo mne hneď dovolilo robiť alojov a týmito vecami proste len z toho, že som mal vlastne vypracovaný ten základný electronics. No, ale toto stačí, keď začnete tento crude oil vlastne do seba importovať proste a predávať. Áno, možno budete, no, tu máte aj benzín, neviem, či vám to ale dovolí hneď z počiatku benzín, myslím, že hej, škoda. Nepíše mi tu teraz tie requirementy, ktoré to má proste teda
nároky, ktoré to má pre to mesto už, pretože už som ich splnil. Ale keď by ste neboli schopní robiť benzín, tak spravíte týchto DEP 4-5 proste, aby ste dosiahli ten zisk. A ako sa pozeráme, proste my už máme miliónový zisk vlastne z toho a kým dopredáme ten zbytok, tak bude, no už 1,5 milióna. A kým dopredáme tento zbytok, proste tak budeme mať tie 2 melóny, tým pádom budeme mať vymaxovaný pekne ten náš metal z HQ. Takže takýmto štýlom sa to vlastne leveluje proste najjednoduchšie. Čo vás to stojí kopu peňazí, ako vidíte procesory, 30 melónov našetrených. Pre tých, ktorí máte možno otázku, čo sa stalo s týmto regiónom, veď to bol región, proste nevideli ste ho sa takto zmeniť. Ja som sa rozhodol mimo kamery to hrať zase nejaký čas. Prečo som sa tak rozhodol? Za prvé našetriť peniaze, čo sa mi podarilo. Za druhé prejsť research, momentálne prechádzam research na... už sme ho aj dokončili. Robil som tie turbíny solárne proste. Predtým som spravil tento reaktor. Teraz si rovno začnem ďalší research. Toto máme hotové. Toto nepotrebujeme. Toto tiež nebudeme potrebovať zatiaľ. Toto máme hotové. A ja chcem teraz tento odštartovať. Takže teraz si odštartujem tento research. Robím to všetko mimo kamery. Čo som ešte spravil? No toto som vystaval. Toto sme mali už samospravené proste, lebo sme strašne moc obchodovali. Takže to som ani nemusel upgradovať nejakým spôsobom. Toto by sa vám ináč mimochodom upgradovalo počas predávania týchto vecí. Takže toto, a keď už hovorím toto, tak je to Trading Headquarters. Takže toto som len postavil doslova. Toto teraz upgradeujem pred vami proste, tu som zrušil kopu malých dep a postavil som tieto veľké depa, proste aj tu som zrušil tie malé depa, proste a všetko beží na tomto jednom veľkom depe. Možno časom vytvoríme ďalšie depa proste, ale ako vidíte, všetko je v pohode. Všetky zelené sú suroviny, ktoré nakupujeme a spracovávame, všetky červené vlastne sú suroviny, ktoré spracovávame a vytvárame a preexportujeme. Takže asi toľko na tento tutoriál, dosiahol som 30 miliónov, jej, jupi, no a vlastne my už máme posledný upgrade tejto veže proste a máme úplne full vlastne Metals HQ behom pár minút a nestalo nás to skoro nič, takže dúfam, že ste sa pobavili týmto tutoriálom, dúfam, že vám tento tutoriál pomohol, ako hovorím, je to aplikovateľné aj na Petroleum Headquarters, aj na Electronics, ale na Electronics by to bolo ťažšie, lebo by ste to museli nakupovať proste tieto veci, to si radšej spravíte pri tých procesoroch a tie dve si už môžete spraviť nakupovaním, predávaním. Ja sa za chvíľku pustím do Petroleum Headquarters. A v najbližšom dieli z tohoto mesta proste už uvidíte toto mesto super upgradenuté, super našetrené. A tak, nebudem meniť proste cesty a tieto hlavné veci proste, len sa snažím vystavávať stromy. A trošku skrášliť proste layout tejto štvrti, proste tieto budovy plánujem dať preč, proste toto plánujem ešte nejako upraviť, proste aby to bolo pekné, proste aby sme tu mali všetky tieto pekné mrakodrapy proste. Takže to je všetko z mojej strany, ja sa s vami lúčim, my sa uvidíme zajtra s ďalším dielom SimCity a dovtedy sa majte. Čaute, peace!